povedz modlitbu. Anieličku môj, strážničku, opatruj moju dušičku, aby bola čistá pre Ježiška Krista. Amen. Severius západ východ. O, ešte tak vieš, no záleží. Dobre. Super. Tam si hore. No dobre. My sa tady hľadáme. Som zapomnul pivnú fľašku, počkajte. Dobre, Kaťa. Ježišmária. Zbír in natura. Oh. Křinica Polska. Chcete zobrať fľašku dole, alebo ju mám tu nechať? Dám ju pod lavečku, tam ju nájdu na jar. Treba šikať, tá aspoň sa bude mať kde. Tu tak, do stromov. Do stromoj. Ježišmaria. Oh dear. Oh. Ty boha, jaký tu šních. Ty bože. Mein Gott. O môj Bože. Dobre. Fľaška už je na meste. Môžeme ísť dole. No. Hej, to poďme na desiatku. Moridlo. Nie, nikdy. Ako vieš, že je to moridlo? To dúfam, že na moje koleno to nebude moridlo. Kobiety, dve kobiety i jeden chłopak.